že noty, vieš, dohraj dneska noty. To budeš musieť vypípať aj. Takže jak je to? Že skúšajú iba a ľadia iba zladovci? Jak je to? Po muzikantsky? No tak je to. A hrajú, ktorí hrajú s notami? No, no. Čo poznajú noty. No, no. A my čo nepoznáme, to zahrajeme bez toho. Tak, tak. Sucha do ucha. Ale ne, Roman, že včera sme sa začali hrať a tam sú veci, ktoré musíme nadskyť ešte spolu, vieš. Nie, ešte zober fisku a toto mi vyfisu, černo fisku všetko. Ja neviem, čo s tým, akože dobre, netuším. Poďte to. Daj tam tú ruku, čo sa stalo s tou rukou zasa? Thank you.
prečo ide takto samo? Dobre. No, čiže... Aha. Keby sme vedeli... Ukáže, budeš hrať ešte raz, prepáček si? Zahraj to, čo, takto, hraj chvíľku, čo hráš dole. Dobre. A potom, čo hráš hore. A potom máš také vybrkávačky, hej? Áno, áno, áno. A naozaj, tu musíš to sem fixovať tú hlavu. Tuto, dobre? Aha. Počkaj, trošku sa na... Kúp auto, kúp toto, to je moja doštúdia.